Kategória tréner roka. Tu sú nominovaní Nadia Bendová a Robert Kresťanko, Radoslav Dubovský, Pavel Slovka. Ceny prichádzajú odovzdať páni Martin Pupiš, šéf-trenér slovenskej atletiky a Juraj Bača, riaditeľ X-Bionic Sphere. Je to zaujímavé, chodia všade dvaja a víťazom sa stávajú... Dvaja, Nadia Bendová a Robert Kresťanko. Bývalá šprintérka a bývalý 10-bojár, ale aj bobista, trikrát bol na zimných olympijských hrách, trénujú okrem iného aj Jana Volka. Prvý raz vyhrali v ankete trénerov roka v roku 2017 a dnes teda po druhý raz. Tak, ceny aj kytice odovzdané. Nebudú sa deliť, čo je dobré? Nie, nemusia si ich rozrezať. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne, gratulujeme ešte raz. Mám na vás nejakú otázku, ktorá je taká skôr z kategórie pikošky, že či máte navzájom nejaké možno rituály alebo nejaké také veci, ktoré sa môžu povedať, buď na tréningu alebo v rámci preteku. Tak rituálov je tam spusty, takže... Ale konkrétne ma nenapadá nič. Tak skús úchylku. Asi sa vrátime k tým rituálom. Ako my dvaja? Alebo... Áno, mysleli sme vy dvaja, ale na tréningu alebo prípadne na tých pretekoch. Čo, možno ste si tak nejak povedali, že toto budeme opakovať v rámci tej prípravy a kto ide, ja neviem, kto ide posledný, zas som v hokeji na ľad alebo na dráhu. No, sú preteky, kedy som vlastne len ja na pretekoch, takže tam je našim rituálom ticho a pokoj. Janko to tak má rád, takže ja to rešpektujem. Keď je tam Robino, tak nám veľmi tento nepomáha tomuto, ale v poslednej dobe sa snaží, takže už sme to naučili. Pani Nadia, vy ste pokojnou trenérkou bez nejakých hysterických záchvatov. Je taký aj Jano Volko? Aj on je taký pokojný? No, myslím si, že túto povesť som v Glasgowe výrazne porušila, kedy som bola značne hysterická, ale on je pokojný, myslím, že áno. Ďakujeme veľmi pekne, všetko dobre želáme. A ešte raz gratulácia. Ďakujem.